Decka, pozerajte na Juhása napríklad. Dobre, ale pozri sa. Toto je ten bod. Toto je ten bod, vidíš? Bibi, to bol ten bod. Ten carving je niečo iné, Bibi. Carving není veľké oblúčky, je to o tom, že zarezávať sa hranami do svahu. Pozri sa, hop, toto. Ty vole, aha. Nádherná jazda. Hej, ja to brskla. Obidvaja ste išli veľmi dobre, ale ešte raz, nemyslíte si, ani ja, ani vy, že sa za pol dňa naučíme karvovať. To je, robili ste pekne. Doprava!